V dnešnom cvičení si ukážeme zdanlivo jednoduchý a známy cvik, ktorom si najlepšie precvičíme ramena, medzilopatkové svaly a core, čiže jadro, hlboký stabilizačný systém. Je veľmi vhodný pre ľudí, ktorí dlho sedia v kancelárii, majú problémy s držaním tela a takisto ich trápia bolesti v oblasti lopatiek a hornej časti chrbta. Tak poďme štvrnočky. V tomto cviku je najdôležitejšia poloha, ktorá je základom celého cviku. Začneme od dlane. Dlane sú položené celé na zemi, prsty na široko od seba. Stredný prst smeruje priamo dopredu. Ďalej si nastavíme lakte. Veľmi veľa ľudí je hypermobilných, to znamená, že tie lakte idú sa tlačia prirodzene do takejto polohy, čiže na to pozor a radšej lakeť mierne otočiť dovonka a trošičku pokrčiť. Takto držíme lakte. Nohy by mali s trupom zvierať tiež pravý uhol, to máme dobre. Ruky tiež by mali byť viac menej pod ramenami, to máme nastavené dobre. Ďalšia dôležitá vec sú lopatky. Nemal by odstávať spodný okraj lopatiek, to znamená, predstavte si, že tie lopatky chcete po hrudnom koši trošku posunúť ako keby do zadných vačkov na nohaviciach. Pozor, neprehýbať sa medzi nimi, aby sa nevytváral žliabok. Fajn, a ešte jedna dôležitá vec, držať aktívne tú brucho, to znamená zapnúť ho, ale štýlom trošku ako keby dovonka ho chcete vytlačiť. Toto je východzia poloha. A prvá varianta cviku začína tak, že udržím polohu a pravú ruku vyťahnem dopredu. Stále držím polohu dlaň, lakeť, rameno, lopatka držím, hlava v predložení chrbtice. Nezabudám dýchať, nesmiem sa držiavať dých, takisto aktívne brucho, chvíľu vydržím, vrátim ruku naspäť. Stále držím polohu, napravím si zase lakeť, mierne pokrčím, ramena, lopatky neprehýbam. A znova vymením ruku s tým, že držím polohu trošku viac pokrč. Tak, a druhá ruka, zase lopatka, hlava, lakeť mierne pokrčené, dlaň, prsty vystrem, musíte lakeť. Stále dýcham, držím aktívne brúško a pohovím. Dobre. Ďalšia varianta tohto cvičenia je znova poloha vychádza. Poloha je taká istá, to znamená znova si držím dlane, lakte, ramena, lopatky, držím polohu túto hore, v hornej časti tela a teraz sa ideme zamerať na nohy, pretože pôjde jedna noha dozadu sa vystrieť. Pozor na panvu, nemusí ísť vôbec vysoko tá noha. Nesmie tá panva urobiť toto s telom ani dolu, musí sa udržať v rovine, zase pevné aktívne brucho. Neprehýbam ani nevyhrbujem, držím tú nohu, toho trošku viac do stredu, tak. A zase dávam pozor na dlane, na lakte, na ramena, hlava stále v predĺžení chrbtice, držím aj lopatky pekne, položím nohu, už nám trošku uchádza, stále držím polohu a idem s druhou. Stále aktívne brúško, nezabudám dýchať, nespíte sa to tá plná, držím pozor na lopatky, tu nám trošku uchádza, brúško stále dýcham, nezabudám zase dlan, lakeť, rameno, položím nohu, oddychnem. Tretia varianta už je náročnejšia trošku aj na stabilitu, pretože sa pôjde dvihnúť do kríža práva ruka, ľavá noha a potom naopak. Zase dôležité dodržiavať východnú polohu a nepovoľovať z nej. Takže poď znova, spevne sa. Najprv si dlane, lakte, ramena trošku, hlava v predĺžení chrbtice, pozor neprehýbať sa, tu sa mi trošku tak. A poď pravá ruka, ľavá noha dopredu. Nezabudám dýchať. Pozor na panvu, pozor na lakeť, lopatku držím, brúško aktívne, tlačím ho von, povolím, vrátim naspäť. Zase do pôvodnej polohy, na to si dávam stále pozor, chrbát, brúško, ramena, lakte, tlane a idem na druhú stranu. Pravá ruka a pravá noha. Hlava stále v predĺžení chrbtice. Pozor na panvu, radšej noha nižšie, ako by tá panva mala ísť mimo. Dýcham, pevne držím lopatku, lakeť nám sa trošku povolil. Položím ruku a oddychnem. Takže, aby sme si to zhrnuli, pri tomto cviku si treba dávať pozor na viac na pozíciu dlaní, lakťov, ramien, pozor, aby neutekali lopatky a takisto, ako sa drží brúško, zadok. A na budúce si ukážeme, ako správne previesť klik.